Večný boj odborárov a zamestnávateľov o výšku minimálnej mzdy tento rok prekvapivo vyústil do dohody, výsledok je 700 eur. Ako to, že k dohode tentoraz došlo? Čo hovorí nová štúdia Inštitútu finančnej politiky o vplyve minimálnej mzdy na nezamestnanosť a prečo je dôvodenie odborárov, že treba minimálnu mzdu zvyšovať kvôli rekordne nízkej kúpnej sile Slovákov, mylné? My dnes ekonomovia na Slovensku vieme a upozorňujú na to v zásade všetci ekonomovia, asi okrem odborárov, že jednoducho tá parita kúpnej sily je zle vypočítaná za Slovensku. Že tie dáta sú chybné, vieme o tom už niekoľko rokov a hovorím, upozorňujú na to úplne všetci a vždy sa tie informácie objavia v médiách, tak ekonomovia im stavajú sa vlasy na hlave, pretože jednoducho tie dáta sú zlé. Podľa tých dát napríklad my tu máme nižšiu životnú úroveň ako je v Rumunsku. Robert Chovanculiak v dnešnom Ines na dnes aj o tom, prečo príliš vysoká minimálna mzda najviac uškodí práve najchudobnejším regiónom. Vitajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Minimálna mzda a jej zvyšovanie je témou prakticky nepretržite a každý rok príde moment, kedy je z nej téma číslo 1. Tento raz je však niečo zásadne ináč. Poprvý raz v histórii totiž došlo k stanoveniu vyššej minimálnej mzdy na základe dohody medzi zamestnávateľmi a odborármi. To sa doteraz ešte nikdy nepodarilo. Dnešná minimálna mzda je 646 eur a od budúceho roka to bude 700 eur v hrubom. Ak by sa zamestnávateľia a odborári nedohodli, mzdový automat by znamenal zvýšenie minimálnej mzdy na 691 eur. Rozdiel máme teda 9 eur. Ako si vysvetľuješ, že k takejto dohode vôbec došlo? Že teda zamestnávateľia súhlasili sami od seba s takýmto zvýšením? Tak ja môžem iba špekulovať, lebo som tam nesedel a nevyjednával s nimi. Ale ak by som mal sa na to pozerať tak trochu cynicky, tak poviem, že ten dôvod je v tom, že zamestnávateľia zastupujú predovšetkým veľkých zamestnávateľov v bohatších okresoch a regiónoch, ktorí zamestnávajú ľudí v produktívnom veku, ktorým platia častokrát vyššie mzdy, ako je priemerná mzda. Takže ich sa tá minimálna mzda až tak netýka. Netýka sa ich predovšetkým od minulého roka, kedy nastal druhý jav, keď vlastne bola odpojená minimálna mzda od príplatkov za prácu cez sviatky a noci. A týmto spôsobom vlastne stratili tie zamestnávateľské zväzy takú prirodzenú motiváciu lobovať za nižšiu minimálnu mzdu, lebo vysoká minimálna mzda im zvyšovala príplatky. A vlastne takto ostali tí malí zamestnávateľia v chudobnejších okresoch bez zastúpenia. A toto je možno, že jeden z tých dôvodov. Takže oni teraz trošku ako keby ťahali za ten kratší koniec, že nemajú v úvodzovkách na svojej strane tých veľkých zamestnávateľov, tak? Keď o tomto hovoríš, tak predsa len opäť odborári otvorili túto otázku príplatkov a snažia sa zatlačiť na to, aby toto akoby zmrazenie, teda odviazanie od minimálnej mzdy týchto príplatkov bolo opäť naviazané na zvyšovanie minimálnej mzdy, aby teda došlo aj k zvyšovaniu týchto príplatkov za prácu cez víkend a v noci. Ako by si odhadol tento vývoj? Je možné, že ešte aj toto sa podarí presadiť tiež? No to je ťažko povedať, lebo v súčasnej dobe je tá politika veľmi nevyspytateľná a rôzne opatrenia prichádzajú zo dňa na deň a človek nevie, čo bude zajtra. Ale podľa mňa je to keby dobrá ukážka toho, že asi tá stratégia zamestnávateľských zväzov, ktorá sa spoliehala na to, že teda keď tým odborárom dajú minimálnu mzdu vyššiu, tak možno, že príplatky nechajú zmrazené, nefungovala a odborári tlačia aj na odmrazenie týchto príplatkov. Uvidíme, ako sa bude vyvíjať ešte aj táto časť. Keď sa vrátime celkovo k minimálnej mzde ako takej, tak z toho globálneho pohľadu sa zdá, že na zamestnanosť tá zvyšujúca sa minimálna mzda nemá nejaký zásadný vplyv. Inými slovami, že celková nezamestnanosť nestúpa napriek zvyšujúcej sa minimálnej mzde. Čo teda tak veľmi zjednodušene môže pôsobiť, že veď super, vyššia minimálna mzda, ľudia dostanú viacej peňazí, nikomu to neškodí a vlastne sa ľudia, ktorí sú na tom najhoršie, zarábajú minimálnu mzdu, konečne môžu mať aspoň o trošku lepšie.
Avšak, keď sa pozrieme na konkrétne regióny a rozdiely v nich, je tá situácia už zásadne iná. A kým sa ale pozrieme priamo na toto, ako tie rozdiely v regiónoch vyzerajú, zhrňme si, ako sa vyvíjal rast minimálnej mzdy za posledných 10-12 rokov. Mm-hmm. Tak minimálna mzda rastla výrazne rýchlo, rastla rýchlejšie ako rastla priemerná mzda, približne dvakrát rýchlejšie a dokonca rastla minimálna mzda štyrikrát rýchlejšie ako rastla produktivita práce. Čo je však zaujímavé, že zároveň v tomto období, povedzme od toho roku 2013, kedy bola najvyššia miera nezamestnanosti a mali sme najviac nezamestnaných ľudí, to si už možno, že mnohí posluchači nepamätajú, vtedy bola miera nezamestnanosti skoro 15% na Slovensku a prácu hľadalo okolo 370 000 ľudí. Tieto čísla sa v zásade znížili na polovicu a dnes je miera nezamestnanosti okolo 7% a okolo 170 000 ľudí hľadá prácu. Takže z tohto pohľadu sa situácia zlepšila, ale presne ako si ty naznačila v tom tvojom úvode, že ten problém niekde pretrval a stále máme tu mnohé okresy, kde je tá miera nezamestnanosti pomerne vysoko. Aj máme 7 okresov, kde je vyššia miera nezamestnanosti ako 15% a dokonca 2 okresy, kde je vyššia ako 20%. Takže ktoré sú to, povedzme si? Je to Rimavská Sobota a Revúca, tam, kde je to, tam, kde také to najviac. Typické tie regióny. Sú to také tie typické chudobnejšie regióny. A takáto vysoká miera nezamestnanosti, to nie je ako býva nejaký problém ekonomický, ale naozaj je to problém aj spoločenský a psychologický a tí ľudia naozaj trpia tým, že si nevedia nájsť prácu a netrpia iba finančne, ale jednoducho je to taká ľudská tragédia. Na tom je asi ešte také zložitejšie to vidieť, že jedna vec je, keď vieme sledovať čísla ľudí, ktorí prišli o prácu, ale čo už nevidíme a teda je náročnejšie to zapojiť do úvahy o minimálnej mzde, keď pracovné miesto kvôli podmienkám a trebárs dosť vysokej minimálnej mzde a teda nákladom pre zamestnávateľa, to pracovné miesto vôbec ani nevznikne. Mhm. A teda rátať aj s týmto v tej úvahe, tak to často býva opomenuté, nie? Áno, to väčšinou odborári argumentujú tým spôsobom, však pozrite sa, zvyšovala sa minimálna mzda, ako som spomínal, veľmi rýchlo a zároveň nám veľmi rýchlo klesla miera nezamestnanosti a oni si z toho tak veľmi zjednodušene odvodzujú, že tá minimálna mzda tým pádom nie je žiadny problém. Ale keby sa to takto jednoducho dalo robiť, nejaké závery o tom, aký má vplyv minimálna mzda, tak nemuseli by vznikať na univerzitách špičkových zahraničí veľké štúdie, ktoré sa snažia práve odhaliť ten vplyv minimálnej mzdy ceteris paribus, teda za inak nezmenených podmienok. Alebo ešte inými slovami, áno, znižovala sa miera nezamestnanosti na Slovensku, keď rastla minimálna mzda, ale my nevieme, ako by sa znížila a predovšetkým v tým chudobnejších okresoch, keby tá minimálna mzda tak vysoko nezrastla. Že tam by už možno, že nebol tento problém ekonomicko-spoločenský s vysokou mierou nezamestnanosti, keby tá minimálna mzda nespôsobovala tieto problémy. A robiť takýto porovnávací nejaký výskum je samozrejme extrémne náročné, prakticky asi až nemožné. Práve na to nadviažem, lebo keď hovoríme o nejakom výskume v tejto oblasti a o vplyve minimálnej mzdy na zamestnanosť, respektíve nezamestnanosť, tak začiatkom júla do tejto diskusie vstúpila jedna zásadná vec, štúdia Inštitútu finančnej politiky, práve ministerstva financií, ktorej výsledky hovoria o výrazne negatívnom vplyve zvyšovania minimálnej mzdy na zamestnanosť. Jej zverejnenie ale prebehlo tak trochu dosť potichu, veľa o nej nebolo počuť ani v médiách. No a jej záver hovorí práve o tom, čo už som vlastne naznačila, že zvyšovanie minimálnej mzdy má na zamestnanosť negatívny vplyv. Priblíž prosím ťa tie výsledky. Tie výsledky, presne ako si povedala, oni nikdy nie sú 100% a všetko dokazujúce. Keď sa pozeráme na empirickú literatúru, tak vždy je tam otázka, či ten výskum bol robený správne, či zobral do úvahy všetky premenné a či skutočne odsledoval ten čistý vplyv minimálnej mzdy. A preto, akoby sa aj výskumníci neustále akoby dohadujú, že či tá minimálna mzda má vysoký negatívny vplyv, alebo iba mierny, alebo v niektorých oblastiach za niektorých podmienok možno že nulový. Ale presne, ako si povedala, IFP urobilo vlastnú štúdiu empirickú a im vyšlo, že tie negatívne vplyvy sú na Slovensku pomerne vysoké. V zásade každé zvýšenie minimálnej mzdy o 5% spôsobí, že 14 000 ľudí stratí prácu. A oni sledovali obdobie
od roku 2010 do roku 2018 a vtedy zrástla minimálna mzda o nejakých 56%. Takže posluchači si akože môžu spraviť jednoduchú matematiku, že tu sa v zásade bavíme o 10 000 ľudí, ktorí počas tých 8 rokov stratili prácu. A teraz samozrejme, približne polovica z nich si tú prácu následne našla počas roka, ale tá druhá polovica sa stala dlhodobo nezamestnanými alebo vypadli z trhu práce. A to je práve tá tragédia, že títo ľudia jednoducho ostali bez príjmu. Ešte napriek tomu, že minimálna mzda išla hore, tak ich skutočná minimálna mzda ostala 0 eur. Uh-huh. A možno, že ešte tak približím tie výsledky. Keď sa rozprávame o tom, že 14 000 ľudí stratilo prácu, tak minimálnu mzdu na Slovensku poberá okolo 110 000 ľudí. Takže tu sa rozprávame o nejakých 12% ľudí, ktorí prišli o zamestnanie kvôli tomu, že jednoducho sa minimálna mzda sa zvýšila. Že my sa musíme pozerať iba na tých ľudí, ktorí sú v blízkosti minimálnej mzdy. A teraz z tých 110 000 ľudí približne polovica pracuje vo verejnom sektore. To znamená, že tých platí štát a štát nemá problém so zvyšovaním minimálnej mzdy, lebo tak štát vyberá dane a tie mzdy nejakým spôsobom doplatí alebo upraví tabuľky. Takže túto polovicu ako keby tiež sme mohli dať nabok. Áno, môžeme dať nabok a ostane tam nejakých, hovorím, možno že 60 000 ľudí a z nich 14 000 prišlo o prácu. Takže tu už sa bavíme odrazu o nejakých 25%, o štvrtine ľudí, ktorých jednoducho minimálna mzda stála pracovné miesto. A keď si to tie čísla porovnáme napríklad s nejakými veľkými zamestnávateľmi, tak keby v nejakom roku X, povedzme, skrachovala automobilka a prepustila 4, 5, 6 tisíc ľudí, tak by to bolo 2 týždne v správach a bola by to najväčšia tragédia. Ale táto minimálna mzda v zásade spôsobila niečo podobné, aj keď je ešte o to horšie, že v tých chudobných okresoch a regiónoch, kde tá automobilka nie je, a nikto o tom nerozpráva, hej, lebo nikto to nevidí. Tie tisícky ľudí stratajú prácu proste v tých ďalekých chudobných okresoch a nedostane sa to nikde do médií. Uh-huh. A ešte raz, keď hovoríme o tých 14 000, tam si hovoril, že pri zvýšení minimálnej mzdy o 5% to spôsobilo práve stratu zamestnania 14 000 ľudí. A to teda znamená, že keď vezmeme celé to obdobie, tak to bolo práve zhruba okolo tých 10 rokov, že vychádza to tak, že ako 8 keby rokov. 8 rokov. Uh-huh. Uh-huh. A počas tých 8 rokov zrástla minimálna mzda o 56%. Uh-huh. Ale samozrejme nemôžeme spraviť takúto jednoduchú matematiku, že vynásobíme alebo videli 56% deleno 5 a krát 14 000, lebo tam sú ľudia, ktorí následne si prácu našli a potom mohli znova stratiť. Takže jeden človek tam môže byť započítaný dvakrát. Uh-huh. Ale my keď sa pozrieme na to, ako v týchto chudobných okresoch sa vyvíja povedzme, že dlhodobá nezamestnanosť, tak vidíme, že tam je extrémne zlá. Hej. Že Slovenská republika je z pohľadu krajín Európskej únie na druhom alebo prvom najhoršom mieste z pohľadu miery dlhodobej nezamestnanosti na celkovej nezamestnanosti. Teda inými slovami, že my tu máme tento problém dlhodobo, zhoršuje sa. Napríklad po covide nám ešte narastol počet dlhodobo nezamestnaných po pandémii. A táto štúdia pekne ukazuje, že čo je jednou z dôležitých príčin tohto javu. A to je práve zvyšujúca sa minimálna mzda, na čo my už dlhodobo upozorňujeme, lebo to, ako tu rástla na Slovensku, to nie je úplne bežné a normálne ani v zahraničí. Práve na toto odborári argumentujú, ale celkom ináč. A jednak výsledky tejto štúdie spochybňujú a ako ďalší dôvod, prečo je potrebné zvyšovať minimálnu mzdu, uvádza prezidentka odborových zväzov Monika Uhlerová aj to, že sme v Európe tretí od konca v tom, čo si za minimálnu mzdu môžu ľudia kúpiť. A vraj, keby sa minimálna mzda zvýšila aj o 30%, stále by bola kúpna sila nízka. Predpokladám, že stále sa má na mysli toto porovnanie v rámci Európy. No a naproti tomu, ty napríklad hovoríš, že v rokoch 2015 až 2020 sme sa dostali na špičku krajín Európskej únie vo výške minimálnej mzdy vzhľadom na mzdovú úroveň v krajine. No a teraz, keď človek počuje tieto dva argumenty, tak oni znejú úplne protirečivo, aj keď teda nehovoria úplne o tom istom, ale v princípe idú proti sebe. Ako sa teda na toto pozerať? Môže tam ísť o to, že teda celkovo je kúpna sila Slovákov relatívne nízka v rámci Európy, nie len je nízka tá kúpna sila Slovákov, ktorí zarábajú minimálnu mzdu? Mm-hmm. To je jedna časť odpovede, čo si ty povedala, že tu na Slovensku
sme relatívne chudobnejší. Hej? Že tak sme tá východná Európa, sme tá krajina, kde 40 rokov sme budovali socializmus a jednoducho nemáme životnú úroveň ako v Rakúsku alebo v Nemecku. Uh-huh. Takže toto je jedna časť tej odpovede. Ale... Že celkovo naše mzdy nedokážu kúpiť toľko, ako mzda v iných krajinách. Ale to myslím, že všetci vedia, že kvôli tomu nakoniec aj padol ten socializmus. Ale dôležité je povedať, že sa to akoby zlepšuje. A to je prvá vec, ale druhá dôležitá vec, že tu sa porovnáva tzv. Parita kúpnej sily. Že tá minimálna mzda sa vynásobí paritou kúpnej sily, ktorá práve zohľadňuje to, čo si ľudia môžu kúpiť. Uh-huh. Ale my dnes ekonomovia na Slovensku vieme a upozorňujú na to v zásade všetci ekonomovia, asi okrem odborárov, že jednoducho tá parita kúpnej sily je zle vypočítaná za Slovensku. Že tie dáta sú chybné, vieme o tom už niekoľko rokov a hovorím, upozorňujú na to úplne všetci a vždy sa tie informácie objavia v médiách, tak ekonomovia im stavajú sa vlasy na hlave, pretože jednoducho tie dáta sú zlé. Podľa tých dát napríklad my tu máme nižšiu životnú úroveň ako je v Rumunsku. To jednoducho nedáva vôbec zmysel a je to spôsobené tým, že práve tá parita kúpnej sily, ten koeficient je za Slovensko nesprávny a veľmi podhodnocuje aj naše nielen minimálne, ale aj priemerné zárobky. A toto je niečo, čo možno, že v budúcnosti upravia štatistické úrady, Eurostaty a podobne, ale momentálne je to porovnanie jednoducho zavádzajúce. Takže v princípe už len základ toho tvrdenia zo strany odborov a ich predstaviteľky, prezidentky je vlastne úplne chybný. Hej, a keď chceme akoby porovnávať minimálnu mzdu medzi krajinami, teda inými slovami chceme sa pozerať na to, a ako veľmi politici zvýšili minimálnu mzdu v tej krajine, tak je podľa mňa užitočnejšie sa pozrieť na to, že akú máme mzdovú úroveň v krajine, ktorá je daná nejakým trhovým prostredím, teda je do veľkej miery mimo dosahu politikov a môžeme sa pozerať napríklad na priemernú mzdu. A porovnať ju s výškou minimálnej mzdy. A porovnať ju s výškou minimálnej mzdy, ktorá naopak je priamo v rukách politikov alebo teda odborárov a zástupcov zamestnávateľov. A urobiť takéto porovnanie. A toto porovnanie nám ukáže, že ako veľmi to tí politici preháňajú so zvyšovaním minimálnej mzdy. No a v tomto porovnaní sme naozaj na špici krajiny Európskej únie. Jasné. No, keď to vezmeme teda celé, čo tu odznelo, o čom všetkom sme hovorili, tak z toho dosť tak jasne vyplýva, že zvyšovať minimálnu mzdu je nebezpečné a vo finále naozaj škodlivé rozhodnutie, špeciálne pre tie chudobnejšie regióny. Zvýšenie je však schválené, s tým už sa nič nedá robiť. No, čo by si si možno vedel predstaviť ako prospešnejší scenár? Zaznelo niekde aj úvaha o tom, že uvažovať o nejakých regionálnych rozdieloch v stanovení výšky tej minimálnej mzdy. Trebárs toto, alebo možno nejak ináč, ako sa na to dá pozrieť? Tak v prvom rade prizná si to, že v minulosti tu tá minimálna mzda rástla naozaj extrémne rýchlo. A to inými slovami znamená, že ak sa chceme dostať na nejaké normálnejšie úrovne, tak musíme ju aspoň na rok, možno že dlhšie, zmraziť. Toto je samozrejme veľmi nepopulárne opatrenie a neočakávam od politikov, že takéto niečo príjmu. Môžu však spraviť druhú vec, a to je, že znížia daňovo-odvodové zaťaženie z minimálnej mzdy. Uh-huh. A zatiaľ, čo človek s minimálnou mzdou pred 7 rokmi zaplatil z jedného zarobeného eura 30 centov na daniach a odvodoch, tak tento rok platí 40 centov. Okay. Takže inými slovami, týmto najchudobnejším ľuďom v najväčšej miere narastlo daňovo-odvodové zaťaženie. A ak sa znižia dane týmto ľuďom, tak na jednej strane oni viacej uvidia vo svojich peňaženkách a na druhej strane poklesnú náklady zamestnávania pre zamestnávateľov a tým pádom budú môcť vytvárať viacej pracovných miest. Takže toto je také akéby zhodné riešenie, ktoré by pomohlo tým ľuďom a zároveň by neškodilo chudobným okresom. Tak. Dúfame, že si nás vypočujú aj na ministerstve financií. Presne tak. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.